take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Nezabudnite všetky epizódy hasičského podcastu hasiči.top sú 18+, lebo sex, alkohol a chlebíčky sú súčasťou hasičského života. A v podcaste samozrejme môže zaznieť aj reklama. V 26. diele nášho pravidelného hasičského podcastu hasiči.top vítam dnes hostku, opäť ako ináč, vzácnu Natália Vajsová, prvá, možno aj jediná žena v zásahu, alebo ako profesionálna hasička. Prišla si aj z Liptova a máš takú celkom bohatú športovú kariéru, ale tak kuriózna situácia u teba, kde prebehlo to aj sociálnymi sieťami, že si v podstate žena v zásahovej činnosti, snáď namotivuješ aj ostatné dievčatá, či už tie, ktoré poznáme, alebo tie, ktoré ešte ani nevedia, že hasičský šport a hasičstvo vôbec existuje a že to môže žena robiť. Takže ako si sa ty dostala k hasičstvu? Tak ja som vlastne už ako malá vždy si hovorievala, že ja budem raz hasička ako ocino. A s odstupom času som sa dostala do takého bodu, že som si začala tento sen splniť. A najprv to bolo ako dieťa v rámci tých hasičských súťaží v hre Plameň. Potom neskôr som sa viacej začala zaujímať v tom dobrovoľnom hasičskom zbore, že ako to funguje, ako to chodí a nezaujímal ma už len ten šport, ale aj tá požiarna prevencia. Tak som vlastne išla na vysokú školu, kde som sa začala viac učiť o tej požiarnej ochrane, zaujímať sa o tú problematiku. No až som sa dostala do toho závodného hasičského útvaru, čo som si vlastne splnila nejaký ten svoj sen. Ocino vie, že sedíš v podcaste? Vie. Hasiči.top je hasičský podcast, ktorý nájdete na všetkých podcastových aplikáciách, predovšetkým Spotify, Apple Podcast, Podmas, proste všade. Dobre, čo ťa na tom tak akože priťahlo? Lebo ty to vlastne nevidíš, čo to práve, keď otec ide do roboty, tak nevidíš, čo to práca odnáša. Čo ťa na tom lákalo? Čo ťa na tom priťahovalo ako malá dievčatá? Tak, neviem, ťažko povedať. Možno aj to, že ocino sa tiež venoval tomu hasičskému športu v tých svojich rokoch. A už ako malú ma hodili do koča aj s maminou a vždy sme išli ocina povzbudzovať, fandiť. Takže aj skrz toho som sa nejak dostala k tomu športu a k tej hasičine tak celkovo, alebo keď mali nejaké tie smenové guľáže, akcie, tak samozrejme vždy sa chodilo aj s rodinnými príslušníkmi. No a ten kolektív, tá atmosféra možno malo niečo do seba, že ma to tak nejak navudilo ísť týmto smerom. Neviem, ťažko povedať. Koľkých si súrodencov? Ešte mám 2 mladších bratov. Aj tí chcú byť hasiči? Vôbec. No to je pekne, že vlastne dcéra alebo sestra nesie tú vlajku. No pri tom bohatom športovom, alebo pri tej bohatej športovej kariére, ktorú ty máš, čo všetko si zažila, alebo čo všetko si dosiahla? Začalo to tým plameňom? Začalo to plameňom, potom bolo chvíľu také ticho. Hlavne keď som ako presedlávala z toho juniorského alebo detského družstva medzi tých seniorov, alebo teda ženy. Takže tam bolo chvíľu také ticho, no potom som sa vlastne dostala u nás do družstva medzi ženy, DHZ Liptovská Lužná, ale to skôr boli len také pohárové súťaže, vtedy išli strašne také netradičné, že okrem toho požiarneho útoku ešte sme museli predtým splniť nejaké disciplíny. Napríklad u nás, keď sme organizovali takú netradičnú, tak sme museli najprv preniesť figurínu, až potom sa vykonával ten požiarny útok. Všetci 7? Nie, to sme mali podelené. Prví 4 išli po figurínu a sanie muselo spraviť sanie, ale nie tak klasicky, ale mali tam troška sťažené podmienky, že museli cez okno preniesť vlastne ten košík so savicou a také zaujímavé to bývalo v tej dobe. No a potom
vlastne ako som prišla na vysokú školu, tak sa mi tak viac otvorili možnosti do toho hasičského športu. A tam som začala potom behať RHLS ligu a tam som si vlastne obliekla niekoľko dresov. No schvále, pokojne menu. No tak začala som Janik Fire Team, potom som behala za Liptovskú Kokavu a naposledy som mala oblečený dres za Liptovskú Teplo. To je sranda ináč, že pri požiarnom útoku sme sa prakticky nikdy nestretli. To je pravda. Ale niekoľko rokov sa aktívne stretávame pri železnom hasičovi. Áno. A tam si tiež aktívna, ako si sa k tomu dostala. Lebo opäť netradične žena, dievča, mladé, beha železného hasiča. No, keď som sa k tomu vlastne dostala, tak u nás na Slovensku to ešte nebolo také rozšírené, ako to bolo napríklad v Čechách, alebo ako to je v dnešnej dobe. Takže fakt, keď sme aj my súťažili, tak tých žien bolo veľmi málo. Takže vždy bol istý pohár, hej? Tak to zase nie, väčšinou, ale keď nás bolo 5, tak keď človek neskončil 5, tak to bolo úspech. Ale vždy som to tak nejak chcela vyskúšať, keď som aj do Bystrice chodievala pozerať na tie TFA súťaž, čo tam býva, alebo čo máme poblízku, býval železný hasič v Ľudrovej, tak vždy som to chcela vyskúšať. No a vždy som si vravela raz, až potom fakt raz prišlo a vyskúšala som si to, učarovalo mi to a odtedy som sa tomu venovala až doteraz v podstate. A nejaké úspechy? Ja teda viem, ale ty sa pochváľ. Úspechy, tak asi minulá sezóna bola taká najúspešnejšia v podaní tohto športu, odkedy sa mu venujem. A tam sa mi vlastne podarilo vyhrať v rámci Slovenskej ligy železných hasičov celkové prvé miesto a potom v rámci, myslím, že to bola Potatranská hasičská liga železných hasičov, a tak tam som skončila na 2. mieste. Kto ťa predbehol? Pozdravíme ho takto na diaľku. Ľudská Bartfajová, myslím, že to bola. No pekne. A železní hasiči, to je pomerne zložitá disciplína. Dokonca väčšina našich poslucháčov to možno ešte nikdy nevidela. Skús trošku opísať, ako prebieha tá trať štandardne, hej? Lebo vieme, že každá je trošku iná. Hej, ale tak povedz, možno mi povedz, čo ty máš najradšej, ktorú disciplínu z toho železného? Neviem, ktorú mám najradšej, ale viem, ktorú nemám najradšej a to sú schody. Schody, aha, lebo ja keď to mám v tých dotazníkoch, tak väčšinou nemajú radi zmotávanie hadíc. Tak, akože je to zaberák na nohy hlavne, keď je človek v kuse zohnutý a má to pokotúľať tú hadicu, ale dá sa to nejak zvládnuť. No, mne najviac robia tie schody problém. Keď má sa človek vybehnúť, dať je do toho, ja neviem, 18. poschodia alebo 12. väčšinou u nás, keď sú v rámci železných hasičov, tak je to zaberák. A ešte keď má človek odbehnutú polovicu trate a potom ešte toto, tak... Takže ti nevadí ani figurína, ani pneumatika, ani kladivo? Tak všetko má nejaké svoje špecifické tie vlastnosti, alebo ako by som to povedala. Ale aj keď sa na tých jednotlivých disciplínach vytrápim, ako je napríklad hej tá figurína, ale vždy to je lepšie v porovnaní s tými schodmi. To už je taký úplne, že na také dorazenie toho pretekára. Rozumiem. A keď sa takto obzrieš späť po tých súťažiach železného hasiča, ktorá súťaž ti tak najviac utkvela v pamäti? Mne sa najviac páčia v Brezne to TFAčko. Viacej sa mi akože páči to, že to je tak rozdelené do tých 4 úsekov. A ale tam je veľa schodov. No veď toto, že tam je veľa schodov. Vlastne jeden celý ten úsek je len tomuto venovaný. Ale páči sa mi, že vlastne tam je všetky tie disciplíny, ktoré v podstate viac menej každá trať obsahuje, keď organizátori organizujú. Už je vlastne len na nich, že či tú disciplínu oni použijú alebo nie. A tu v podstate je všetko. Takže... Dobre, keď máme zhrnutú tú kariéru v tom železnom hasičovi, ako to bolo pri tých požiarnych útokoch, tam máš tiež nejaké mimoriadne súťaže, na ktoré rada spomínaš, alebo ktoré ti utkveli v pamäti? Tak tam asi nemám možno nejaké takéto umiestnenia,
alebo ako by som to povedala. Ale každá jedna súťaž bola pre mňa taký úspech, že som sa vôbec mohla zúčastniť niečo takého, keďže naše družstvo v mojej vlastne DHZ-ke nikdy na takéto ligové súťaže nechodilo a keď som tam prišla, tak to bolo niečo nové pre mňa. Takže ja som bola rada za každú jednu súťaž, ktorej som sa mohla zúčastniť v rámci tej ligy. Ale keď tak vezmem, podarilo sa nám s dievčatami z Liptovskej Teplej skončiť na 2. mieste. Vlastne myslím v sezóne 23 v rámci RHLS ligy. Rok predtým s dievčatami z Liptovskej Kokavy na 3. mieste, tiež v rámci tejto ligy. Takže nejaké medaile doma máš? Tak nejaké sa nájdu, no. Dobre, aj Super pohár si zažila? Zažila som. To bol zážitok neopísateľný pre mňa. Prvýkrát, myslím, že to bolo v roku 2019, keď som sa zúčastnila Super poháru. A to som prišla, ako sa hovorí, ako slepé kura k zrnu. Takže to bol neskutočný zážitok a skúsenosť pre mňa. To som sa vtedy vlastne s Jani Kvartým zúčastnila a myslím, že to vtedy bolo v Púchove. No a potom v roku 2022 s dievčatami z Liptovskej Teplej sme sa zúčastnili v Liptovskej, čo to bola, Spišská Bela. Hej, ale to je kúsok. No. Relatívne. Za kopcom. No super. A tam nejaké úspechy na Super pohári? Či už len samotná tá účasť je úspech? Tam si už nepamätám, že ako sa nám podarilo umiestniť. Prvá trojka to nebola. Ale ako si spomínal, tak už len tá možnosť, že sme sa tam mohli zúčastniť, alebo teda aspoň ja osobne bol pre mňa úspech a zážitok neopísateľný. Tento rok sa nechystáš na Super? Rok. Máme ho tu v regióne? Tento rok asi nie. Všetci už asi vedia, že Super pohár bude v Hliníku tento rok. No a ty vlastne si ešte aj športovala v rámci vysokej školy? Áno, aj v rámci vysokej školy sme poskladali družstvo a zúčastnili sme sa na akademických majstrovstvách v Ostrave, čo bola vlastne taká moja prvá zahraničná súťaž v hasičskom športe a vtedy sa mi môj pohľad na hasičský šport zmenil o 180 stupňov. Že keď som chodievala u nás na Slovensku po týchto pohárových súťažiach, dovtedy ešte len na tie netradičné s našou DHZ-kou, ako som spomínala, a potom som zrazu prišla na tieto akademičky, tak to bol normálne zážitok vidieť tie družstvá v podstate študentov relatívne v mojom veku, ako sa pripravujú, rozcvičujú, akí sú sústredení, čo všetko tomu obetujú. Takže vtedy sa fakt zmenil môj pohľad celkovo na hasičský šport a už som to videla, že není to len fakt o tej srande, zábave, možno alkohole, a ako to veľakrát býva na týchto dedinských súťažiach, ale že fakt to bolo postavené na troška vyššej úrovni. Že to už je naozajstný šport. Áno, áno. V ktorom sa dá aj medzinárodne súťažiť. Dievčenské súťaže, to zažilo veľa dievčat, určite aj niektoré ženy odbehli toho železného hasiča. Toto všetko ešte vysokú školu, aj to ženy študovali, ale ako sa zo ženy stane profesionálna hasička? No, to je dobrá otázka. Tiež som zo začiatku neverila, že sa mi to niekedy podarí, ale tak v podstate vždycky to bol nejaký taký môj sen, odkedy som sa dala na túto dráhu hasičskú, alebo jak by som to nazvala, nie len na tú športovú, ale aj nejak v rámci tej požiarnej ochrany. Tak vždy som mala bližšie k tej represii ako k prevencii. No a raz prišla príležitosť, alebo teda ponuka ísť do tohto závodného hasičského útvaru, v ktorom pôsobím. Nezľakla som sa, zobrala som túto šancu a som tam. Ako jediná žena? No u nás na útvare áno, jediná.
Čo to obnáša pre ženu? Robíš úplne všetko tak ako tí chlapi, alebo máš tam nejaké úľavy? Tak robím všetko ako tí chlapi, ale tak chlapi sú aj trošku ohľaduplní, že niekedy pošlu, alebo teda ide niekto iný miesto mňa, ale keď nemá kto, tak ide Maja. Dobre, čo sa robí v závodnom útvare hasickom? Tak máme taký bežný, alebo teda ako aj štátni hasiči, máme nejaký ten plán činnosti, ktorý v podstate počas dňa musíme splniť alebo spraviť. V podstate ráno si preberieme službu od predchádzajúcej zmeny, preberieme si techniku, no a potom v podstate nasledujú činnosti také bežné, ktoré vlastne naša spoločnosť zabezpečuje pre tú fabriku, v ktorej vlastne sídlíme a vykonávame tú požiarnu ochranu. Aj to môžeš trošku nadčrtnúť, že čo to je tá činnosť? Ja si to viem predstaviť, čo žena hasička musí cez deň robiť. Tak, keď nehorí. Keď horí, to si vieme predstaviť. tak to áno, zahučí sirena a kým bežíš. nečakáme, že sa niečo stane, tak v podstate kontrolujeme, každá smena máme poddelené, že niekto kontroluje elektrické požiarne signalizácie, niekto stabilné hasiace zariadenia, EPS-ky, hydranty, hasiace prístroje a v podstate všetko, čo je spojené s nejakou tou požiarnou ochranou a v rámci tej našej fabriky sa snažíme to zabezpečovať. Aj v rámci DHZ-ky si v zásahovej činnosti? Áno. Hej, aj už si mala nejaký zásah? Mala. Skús spomenúť z DHZ-ky. Tak v rámci DHZ-ky sú to asi najčastejšie požiare. Ide väčšinou o požiare nejakých hospodárskych budov alebo nejakých trávnatých porastov. Keďže my sme taká dedina v obklopení hôr, takže aj nejaké také musím zaklopať, že aj lesné požiare, ale také menších rozsahov, že neboli to nejaké veľké. Ale napríklad tento rok sme mali aj prvýkrát také zdravotné, že sme sa zúčastnili alebo teda asistovali sme pri transporte zraneného leteckým záchranárom. Taktiež sme mali taký netradičný pre nás trošku, keď sme bojovali, alebo ako by som to nazvala, proti osiemu hniezdu. Jasné. Ale to sme napríklad doteraz nikdy nemali niečo takéto, že bolo to pre nás niečo nové. V tomto roku to má asi každý, teraz je to trochu premnožené. Ja sa budem chcieť dostať aj k zážitkom. Hej. A už keď ty si napríklad ako od detstva si akože mladé dievča, ale ty si ešte zažila aj avie, hej, a to cestovanie na súťaži. To áno, to sú zážitky. Myslím, že keď kto si spomenie na aviu, tak sa mu vyčarí úsmev na tvári a spomenie si, že aké to bolo, čo všetko pozažíval ten človek na tých súťažách a ešte ani len na súťaž nestihol prísť. A už máš hromadu zážitkov. Presne tak. Koľko vás bolo najviac v avii? Ťažko povedať, ale aj 20 som možno malé množstvo, alebo teda malý počet povedala. Že do autobusu to nevojde, tak pôjdeme aviou. Presne tak. Tak keď sme boli mužské družstvo, ženské družstvo, minimálne jedno, druhé, keď sme išli a ešte keď nerátam, že také priatelia s nami išli, tréner, závozník, šofér, tak sa to hneď nazbieralo. Janik Fire Team je taký známy tím, že veľa tímov k nemu zhliadalo, lebo tam boli zozbierané dievčatá z celého Slovenska. A s týmito babami si niečo zažila? Čo by si tak rada spomenula? Tak pre mňa bol ten najväčší zážitok, ako som už spomínala, keď som sa s nimi vlastne prvýkrát zúčastnila toho super poháru. Ako si sa k ním dostala vlastne? No, to je zaujímavá príhoda. Ale v podstate na výške, keď sme boli na tých akademických majstrovstvách, tak tam som bežala staničkou od Kadlecovou a ju oslovil, myslím si, že Janik hľadá niekoho na prúdy, lebo dievčatá vtedy myslím, že boli na reprezentácii alebo boli zranené, už neviem presne. No tak narýchlo sa zháňali nejaké dievčatá. No a keďže ja som staničkou bežala v tej Ostrave, tak ma oslovila, že čo by som nemala záujem.
ako veľmi ma to potešilo, lebo tak vieme, že Super pohár to je súťaž súťaží u nás na Slovensku. Ale dovtedy som nemala žiadnu skúsenosť s behaním na športové hadice a už vôbec nie na takej úrovni, nejakej ligovej alebo v rámci toho Super poháru. Takže som mala z toho trošku obavy, ale tak išla som do toho, lebo tak vravím si, že možno taká príležitosť sa už nevyskytne. Takže to bol asi pre mňa taký najväčší zážitok. To je zaujímavé, to je tým, ktorý je niekde z Rožňavy však? Alebo odkiaľ je Janík? Janík, neviem, či on není dať dedinky Mlynky, alebo... To je odkiaľ okres? To je okres, neviem, ale niekde na východe. Mne sa zdá, že niekde z okolia Rožňavy, pozdravujem. Vyhral, alebo teda zúčastnili ste sa cez regionálnu hasičskú ligu Spiš? Myslím, Super že áno. poháru. Upieklo sa to v Ostrave. Hej, zložili sme to na Kysuciach a bežali ste v Púchove. Presne tak. Hej, takže keď by sme toto nakreslili na mapu Slovenska, tak je to riadny škrtanec. To teda. A v rámci svojej bohatej športovej kariéry máš aj nejaké kuriózne zážitky alebo nejaké významné? Tak neviem, či významné a kuriózne, ale tak vlastne tento rok, ak to tak môžem povedať, tak som prepisovala históriu, keď vlastne v rámci krajskej súťaže hasičského záchranného zboru, ktoré sa v rámci Žilinského kraja konajú v Martine, tak som sa vlastne ako prvá a doposiaľ jediná žena zúčastnila tejto súťaže a aj som reálne súťažila vlastne za náš Z-House Sapphires, kde som v podstate bežala len požiarny útok síce, pretože sa nám tam zranili niektorí členovia, takže druhá štafeta sa nám nepodarila vyskladať. A potom vlastne v rámci tých súťaží jednotlivce, čo je tá väža a stovka, tak tým, že muži to majú v porovnaní so ženami trošku inak, tak tam som sa zúčastniť nemohla, ale tak aspoň väžu som si tak nesúťažne, exhibične zabehla. Až do 4. podlažia? Nie, len do prvého. Len do prvého. Ale aj to mi ako na schvál sa nepodarilo. Podľa predstav. A teda v požiarnom útoku si bežala ktorú časť? Tam som bežala požiarný prúd. Tam som bežala, myslím, ľavý prúd. A tam je to ešte výnimočné tým, že vlastne oni bežia na 3 bečky. A nalievacie terče. A nalievacie terče, takže to bolo tiež zážitok a skúsenosť. A nejaký čas si pamätáš, alebo ho budeme googliť? Tam sme, myslím, mali nejakých 35-36, ale aj to skrz toho, že nám možno nejaké veci nevyšli tak, jak by sme si predstavovali. Ale zase myslím si, že na to, že som bežala s chalanmi, tak v porovnaní s druhým prúdom som až tak veľmi nezaostávala. Ani čo sa týkalo nejakého behu, aj toho naliatia toho terču. Takže tam boli rozdiely minimálne. Prešla si toho hasičského športu veľa, niečo si aj poštudovala a tým pádom máš veľa skúseností, aj si vlastne pripravená, alebo odovzdávaš to aj ďalším generáciám? Tak snažím sa. V rámci nášho dobrovoľného hasičského zboru v Liptovskej Lužnej som sa ujala deti. Takže trénujem deti, ešte aj s jedným členom od nás, s Romanom, pozdravujem. A spolu sme sa teda vybrali touto cestou, že chceme možno zabezpečiť nejakú budúcnosť nášho dobrovoľného hasičského zboru. Tak sme sa začali venovať týmto deťom, takže vlastne im sa snažím odovzdávať nejaké tie svoje skúsenosti, alebo čo sa napríklad mne nepáčilo, že keď som bola mladá a ako nás viedli tréneri, tak zase ja sa snažím to poňať z toho svojho pohľadu a nejak sa možno vyvarovať tým ich chybám, ktoré oni možno pri tom trénovaní robili a aby sme v podstate možno niečo v budúcnosti dosiahli aj nejaký ten športový výsledok s deckami. Poďme sa pozrieť na to, ako trénuješ ty. Lebo ty si ešte stále aktívna športovkyňa,
Tak. Železný hasič, čo je v podstate najťažšia disciplína, síce trvá veľmi krátko samotný ten výkon, ale to je požiarny útok. Takže ako vyzerá tvoj tréning na tvoju športovú? Tak teraz už nie je taký intenzívny, ako býval niekedy, alebo minimálne tú minulú sezónu. Ale tak stále sa snažím nejak udržiavať v kondícii už aj kvôli tej mojej práci, tým, že som v tom zásahu, tak aby som zvládala tú náročnosť tohto povolania, takže sa snažím nejak stále udržiavať v kondícii. No a v podstate sa zameriavam na také viac menej silové a vytrvalostné cvičenia, čiže klasika, posilovňa, beh. Teraz v robote mám príležitosť, tak chodievam aj na tie moje neslávne schody behávať. Takže snažím sa. A v podstate teraz v útvare, alebo teda na útvare je viac tých príležitostí, ako si zatrénovať, lebo tak predsa len v rámci toho dobrovoľného hasičského zboru myslím si, že by mnohí dajú za pravdu, že nemáme až také podmienky vytvorené na to trénovanie, čiže fakt každý, keď sa tomu začne venovať, tak sa snaží nájsť alebo vytvoriť si nejaké tie podmienky, aby sa vedel čo najlepšie pripraviť na tie disciplíny, takže som rada, že teraz v práci mám viac tých príležitostí. K čomu vedieš tie detičky? Ako prebieha taký tréning s deťmi? Tak záleží, aká sú to veková kategória, lebo fakt máme deti od prváčikov na základnej škole až po deviatakov. Takže keď sú to tí menší, tak s nimi sa skôr snažím takou hravou formou ich viesť teda k tomu hasičskému športu alebo teda k tej hasičine, čiže skôr sú to vytvorené nejaké tímové súťaže, ktoré pozostávajú aj z nejakých tých hasičských disciplín, ale také klasické veci, ako je motanie, rozhadzovanie, hadíc, uzly. A potom možno troška sa snažím aj takou hravou formou alebo v rámci nejakých tých kvízov, omalovaniek, pracovných listov, aj nejakú možno tú takú teóriu základnú naučiť tie decká. Už len také základné veci, ako sú napríklad tie telefónne čísla, tiesňových volaní, alebo ako sa správať napríklad v lese alebo na lúke a takéto základné veci. No a potom v podstate pri tých starších, tak tam už sa viacej zameriavame na tie disciplíny v rámci hry Plameň. A trénujeme, ako sú požiarny útok, CTI, štafeta a potom rôzne, keď sú halové súťaže, tak tam sú zase troška iné pravidlá, iné disciplíny. Keď sú branné preteky na jeseň, tak tam sú zase o niečo iné disciplíny, takže majú to tie decká také pestré. Takže vždy sa snažím nejak tie tréningy prispôsobovať tomu podľa toho, na akú súťaž sa chystáme. Ty vieš viazať uzly? Samozrejme. Okay. Koľko máte detičiek v zbore? Teraz máme takých oficiálnych, ono sa to v podstate vždycky tak premelie, že na začiatku školského roka je pomaly 30 a na konci roka sme radi, ak máme vôbec jedno družstvo, že sa to vždycky tak premelie, lebo tak v podstate každé dieťa má zo začiatku také trošku veľké oči, že hasiči, tak sa tomu začne venovať, no len keď vidí, že čo to obnáša, tak zistí, že možno to nie je pre neho to práve, tak potom odíde od nás. Ale tak teraz máme zatiaľ, myslím, 12 detí, čo sú takí aktívni, čo chodívame po súťažiach a aktívne trénujeme. Aj nejaké úspechy už máte s deťmi? Tak také menšie. V podstate vždy, keď prídeme na nejakú súťaž, tak sa nám podarí zobrať nejaké prvé, druhé, tretie miesto. Lákal ťa aj nejaký iný šport, alebo venovala si sa niekedy inému športu? Tak ja som vždycky bola verná tejto hasičine. Tam som si vyskúšala vlastne od tých požiarnych útokov, týchto železných hasičov. Vyskúšala som dokonca aj väžu,
ale to len v podstate teraz na útvare mám príležitosť, tak si len tak skúšam, behám, trénujem. Stovka ma ešte tak možno trošku láka vyskúšať, ale tak na to nemám podmienky ani nejakú príležitosť, kde by som si to vyskúšala. Takže to je možno ešte stále taký nejaký nesplnený cieľ, sen, alebo jak by som to povedala. Ale tak keď sa nepozriem na tú hasičskú stránku, tak ešte lyžovanie. To ma veľmi bavilo a možno, že keby som nebola taká zožratá do hasičiny, tak možno by bol zo mňa taký profesionálny lyžiar. Pekne, aj tam sa na Slovensku celkom zaujímavé úspechy podarili. Dobre, a čo sa hasičiny týka, aj nejaká kariéra ťa láka, že je možné, že v budúcnosti bude mať Slovensko prezidentku hasičského záchranného zboru? Tak človek nikdy nevie, ako sa hovorí. Lebo ten slovník máš taký, že aj z vysokej školy ovládaš tie pojmy, rozumieš tomu? Tak v robote sa zo mňa smejú, že bude zo mňa hovorkyňa napríklad hasičského záchranného zboru. Ale tak neviem, nepotrbím si nejak možno na nejakej kariére. Pre mňa bolo vždycky zo začiatku taký sen v podstate dostať sa do zboru. V podstate k tým štátnym hasičom. Čo je stále ešte taký aktuálny, nesplnený sen. Aj napríklad ako hovorkyňa? Tak. Lebo toto môže byť otvárač. Tak ako nikdy sa nebránim, dvere sú furt otvorené. Ale čo príde, to príde. Čo ťa čaká v roku 2024? Teda máš rozbehnutú športovú sezónu v plnom prúde. Aké súťaže ťa čakajú? Tak prevažne tie súťaže železných hasičov. Tie sa tento rok rozbiehajú trošku neskôr ako po iné roky. Alebo aj teda v lige si? Tento rok nie. Už to nie je také ako niekedy, že človek keď bol na škole, mal kopec voľného času, tak každý jeden víkend vedel zabiť na tej súťaži. Teraz človek, keď už pracuje, tak už je to trošku náročnejšie. Vy tiež máte ABC smeny, či ako to máte? My sme 4 smeny a robíme deň a noč na 2 dní voľno. Takže, ale chcela by som sa zúčastniť nejakých tých súťaží, ak sa teda podarí. Potom s deckami, samozrejme, zúčastniť sa nejakých súťaží. To hlavne v regióne, hej? Či chodívate v rámci celého Slovenska? V rámci regiónu viac menej, ale nebránime sa ani na Blízky východ. Ešte ma napadla taká zaujímavá otázka. Aký je tvoj vzťah k hasičskej technike? Veľmi blízky. Ja mám strašne rada hasičskú techniku. Zo mňa sa všetci smejú už len keď idem dať na aute a že vidím niekde hasičov, tak ja mám normálne iskričky v očiach. Čiže ja mám veľmi blízky vzťah k technike a vždycky sa smejem, že Tatra 815 to je moje svadobné auto. Pekne. A kedy máš termín sobaša? To je ešte nedohľadne. No dobre, ale poďme teda tú techniku rozviesť. V požiarnom útoku robíš aký úsek si mala tak na... Tak ja som tam bežala prúd. Prúd. Teraz vlastne čo trénujem aj dievčatá. V podstate to nie sú zatiaľ ani dorastenky, ani ženy, že one sú tak na prelome akurát. Tak im teraz behám košík, čo je tiež taká nová skúsenosť pre mňa. Ale v rámci tých nejakých detských kategórií, tak tam som si prešla všetkými postami. Čiže... Dobre, ja sa chcem k tej mašine dostať, že či aj strojník si bola? Strojník som ešte nebola. Dobre, a v rámci svojej práce vodické preukazy máš aké? Urobené iba Bčko zatiaľ? Iba Bčko, ale bola myšlienka aj spraviť si to Cčko, ale keď som potom v podstate aj v rámci tej našej DHZ-ky začala chodievať na výjazdy a keď som videla, že tí šoféry s tými autami, keď sa majú dostať cez tie kadejaké úzke uličky a zákutia, tak som si to hneď rozmyslela. Dobre, ale v rámci firmy by to možno aj uvítali. Tak v rámci firmy by to bolo plus, ale tak nebola to požiadavka. Dobre, rozvíjam tú myšlienku, že ťa k tomu možno vyprovokujeme. A tak nikdy nehovorím nikdy, takže
nebránim sa tej myšlienke, možno, že v budúcnosti sa stane aj to. Dobre, čo obsahuje hasičstvo? Že čo ťa možno prekvapilo u hasičstva, hej? Lebo sú také tie romantické predstavy mladého dievčaťa a potom si nastúpila alebo išla do zásahu, alebo proste. Čo ťa na tom tak čo ťa aj prekvapilo, hej? Chápem, že na niektoré veci si už bola pripravená. Rozmýšľam, ale asi nič. Ja som viac menej vedela, že do čoho idem. Tým, že som sa nejak celý život pohybovala v tomto smere, aj v tých mužských kolektívoch, tak som v podstate vedela, že čo ma čaká. A zatiaľ som sa s ničím nestretla takým, čo by ma vyslovene že prekvapilo, alebo čo by bolo možno nejaké odlišné oproti tým mojim predstavám. Kvôli čomu, alebo prečo by mali byť ženy v hasičskom a záchrannom zbore? A mali by byť? Tak ja si myslím, že by mali. A prečo? Tak prečo? Čo dokáže žena priniesť do toho mužského kolektívu? Tak myslím si, že ho dokáže spestriť nejak ten mužský kolektív, že verím, že chalani mali nejaké tie zaužívané svoje zvyky a tak. A že keď som prišla ja, tak za začiatku to bolo také, že ani oni nevedeli, jak sa napríklad správať, že či si dávať pozor na slovník a podobne, ale myslím, že to chcelo len čas a že som medzi nich zapadla a teraz ma berú ako jednu z nich. Takže myslím si, že môže to byť nejaké plus a myslím si, že aj vo veľa situáciách alebo nejakých prípadoch vie tá žena možno pomôcť nejakým spôsobom, čo ja viem, že napríklad keby do nejakého stesneného priestoru alebo niečo, že nejaký taký objemnejší muž s tým môže mať problém a taká utlejšia žena bez problémov. Takže neviem, ťažko povedať. Možno aj keď si tak vezmem, že v rámci tej štátnej správy možno, že nejaké dopravné nehody a keď sú tam nejaké deti alebo tak myslím si, že možno, že žena by mala nejaký taký inakší prístup ako ten muž. Nevravím, že muž nemá, ale tak možno, že aj tie deti v rámci k tej žene sú také otvorenejšie. Ťažko povedať. Rozumiem, zaujímavý pohľad. Ty sama by si vedela seba predstaviť aj pri dopravných nehodách? Vedela. Tak ja, keď som chcela, ja som vždycky chcela aj v rámci toho zboru byť v tej zásahovej činnosti, no len keď som sa dozvedela, že v podstate nemôžem, že tam to žiaľ nie je možné. Zatiaľ nie je možné. Zatiaľ. Tak akože zamrzelo ma to, ale ako vravím, potom prišla táto príležitosť a som rada za ňu. V podstate som si to mohla vyskúšať, viem, aké to je v tom teréne, v tom zásahu. A dalo mi to strašne veľa. Ja to často spomínam, že nikdy nevieš, kto to bude počuť a kam sa to môže všetko posunúť. To je pravda. Tak snáď sa to posunie nejakým dobrým smerom, keď všade v podstate vo svete sú, len u nás ešte nie. Ako verím, že každý má na to svoj názor. Stretla som sa fakt s rôznymi názormi. Ale zase si tiež myslím, že keď by to aj bolo možno, tak tie ženy sa do zásahu nebudú húfne hrnúť, pretože nie každá je možno nejak stavaná na to, alebo aj by chcela, ale možno tá psychická záťaž by jej to neumožňovala, alebo teda by to nezvládala. Neviem, ťažko povedať, no. Dobre, takto plynulo sme sa dostali až do záveru. Každý host má u nás v závere priestor poďakovať alebo pozdraviť, koho chce, koho potrebuje. Takže nech sa páči, toto je tvoj priestor. No tak ja by som určite chcela pozdraviť všetkých, čo to počúvajú. Priateľov, kolegov, spolužiakov z vysokej školy. A možno podať taký odkaz alebo motiváciu pre dievčatá, ktoré by sa chceli taktiež uberať týmto smerom, že nech sa neboja, nech sa držia svojich snov a cieľov a keď budú neodbytné, tvrdohlavé, ako som bola ja, tak sa im to verím, že podarí.
docieliť a možno, že ešte tá mladšia generácia bude taká priebojnejšia, že sa im podarí možno prebojovať až fakt do toho hasičského záchranného zboru a že to bude aj na Slovensku možné. Tak a v závere by som ešte možno chcela poďakovať či už rodine za podporu, ktorú mi dávali, keď som v podstate sa snažila splniť si tieto svoje sny a ciele, ale taktiež aj spoločnosti Safirs, ktorá mi dala tú príležitosť splniť si ten v podstate najväčší sen a stať sa tou zásahovou hasičkou. Ďakujem veľmi pekne. Aj v prvom rade ja tebe za to, že si prijala k nám pozvanie. Dnešným hosťom bola Natália Vajsová, športovkyňa, ale hlavne profesionálna hasička. Ďakujem aj našim pravidelným partnerom, ktorými sú Fire System Korňa, a za zapožičanie techniky a priestorov ďakujeme firme Sophistic Pro Finance.